Myslíte si, že poznáte dobre všetky križovatky v meste? Vedzte, že mnohí robia pravidelné chyby, ktoré môžu viesť ku kolízii. Posvietili sme si preto na tie najkritickejšie v meste. Práve kruhový objazd k ním rozhodne patrí. Mnohí miestni šoféri majú v Poprade cesty krížom krážom prejazdené, aj napriek tomu križovatky nezvládajú 100%. Chyby robia pravidelne, či už z nevedomosti, ale aj z nepozornosti. Turisti sú skôr opatrnejší, že dávajú väčší pozor ako domáci. Domáci majú zaužívané zlozvyky, ktoré prenášajú každý deň v tej premávke. Opýtali sme sa Popračanov, ktoré križovatky sú podľa nich najkritickejšie. Kde sú také tie klasické tečkové, tie križovatky a také. A tam robia chyby, nedávajú pozor, nedajú prednosť v jazde a také, že človek musí mať oči, jak sa povie, vzadu. Tak niektorí ten kruhový objazd nevedia, tak jak by mohol sa dať využiť, no sú tam aj brzdy a kadečo. Z môjho pohľadu určite by trebalo byť v tomto období tolerantnejší, najmä voči ŠPZ-kám, ktoré sú mimo okresu Poprad na kruhovom objazde. Veľký kruhový objazd si pamätá ani jednu haváriu, práve tu často dochádza ku kolíziám. Oslovili sme preto dopravného znalca, aby nám objasnil pravidla. Hlavný problém je pri jazde smerom od nového malého kruhového objazdu do kruhu a smerom z juhu do kruhu. Takže tu sme pri jednom problematickom uzle na kruhovom objazde, kde vodiči prichádzajú z vedľajšej cesty. Vodič zeleného auta v danom prípade mal zastaviť a počkať, či biely sa nerozhodne ísť do vonkajšieho jazdného pruhu. Autá z vedľajšej cesty mnohokrát nezastavia a nedajú prednosť. Tak toto potom môže dopadnúť. Vozidla, ktoré sú v kruhovom objazde, sú na hlavnej ceste. Hej, čiže aj tie prerušované úseky sú súčasťou tej hlavnej cesty. Čiže vodič, ktorý je v kruhu, má právo si zvoliť, ktorý pruh chce použiť, či vnútorný, stredný alebo vonkajší. Iná situácia je, ak je auto vo vnútornom kruhu a chce prejsť z pruhu do pruhu. Musí dať prednosť vozidlám, ktoré sa pohybujú v strednom jazdnom pruhu. Až potom sa môže radiť do pruhu, kde bude opúšťať daný kruh. Mnohí sa radšej točia v druhom jazdnom pruhu a málo používajú vnútorný. Keď je väčšia premávka, ťažšie sa z neho dostanú. No to keď tá ohľadu plnosť vôbec na Slovensku je asi slabá. Tam jednoducho musíte oveľa viac dávať pozor. Hej? A to zrkadlo, to práve spätné zrkadlo, keď máte nadstavené, nevidíte v ňom tak dobre. Hej? A nemusíte odhadnúť dobre pri tom preraďovaní, či tam máte vozidlo alebo nemáte. Môžete ho mať v mŕtvom uhle. Ďalším problémom druhého kruhového objazdu je prednosť v jazde. Tí, ktorí idú od veľkého kruhového objazdu smerom na Svica, často radia do vnútorného pruhu a napravo od seba mnohí nepozerajú. Častokrát vodiči v tom vnútornom jazdnom pruhu, hlavne pri odbočení na Svit, nedávajú vôbec prednosť v jazde vozidlám jazdiacím vo vonkajšom jazdnom pruhu. Názorná ukážka, kedy vodič dal správne prednosť motocyklu. A pozrieme sa aj na dve značky, ktoré vyznačujú zipsové radenie. Pribudli nie tak dávno a mnohí si na ne ešte nezvykli. Jedna je pri Tesku smerom na Svit a druhá pri zimnom štadióne. Tým pádom sa zmenili podmienky radenia v dvoch jazdných pruhoch. Vodiči, ktorí sú v priebežnom jazdnom pruhu, musia vždycky pustiť jedno vozidlo z jazdného pruhu, ktorý končí. Hej, čiže ho musia pustiť pred seba a zase sa posunie a ten, ktorý je za ním, by mal pustiť zase jedno vozidlo. Hej, a tomu sa hovorí tá zipsová jazda. Nie všetci zipsové radenie dodržiavajú, možno aj z nevedomosti. Ak by sme všetci dôkladne poznali pravidlá cestnej premávky, viac sa rešpektovali a boli pozornejší, dopravných nehôd na našich cestách by mohlo byť menej.